Je streda, tretí deň ostrého štrajku iniciatívy vysokoškolských učiteľov. Veľmi nás teší, že podpora našim aktivitám stále rastie, tak v radoch vyučujúcich ako aj študentov. Podľa registrácie na stránky ISU ku dnešnému dňu sa zaregistrovalo do štrajku 443 zamestnancov vysokých škôl na Slovensku. Najviac je ich na Univerzite Komenského v Bratislave, takmer polovica, 237, z toho 82 na Filozofickej fakulte, 73 na Prírodovedeckej fakulte a 58 na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky. Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici má 64 štrajkujúcich, z toho najviac opäť na Filozofickej fakulte 37. Vysoká škola muzických umení v Bratislave má 25 štrajkujúcich pedagógov, Žilinská univerzita v Žiline 23, Vysoká škola výtvarných umení 21, Slovenská technická univerzita v Bratislave tiež 21 a Prešovská univerzita v Prešove 18. Štrajkujúci pedagógovia sú aj na mnohých ďalších univerzitách, spolu je ich 18 na Slovensku, ale tam je ich menej ako 10. Tá podpora našim aktivitám sa prejavuje aj v tom, že na univerzitách a vysokých školách sa naďalej stretávajú senáty ako demokratické zastúpenia zamestnancov. Takýto senát sa zišiel včera na Prírodovedeckej fakulte a vydal podporné stanovisko k požiadavkám štrajkujúcich. Rovnako sa zišiel senát Fakulty sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského, ktorý takisto podporil aktivity štrajkujúcich a navrhol rôzne ďalšie formy, akými sa chystá budúci týždeň podporiť štrajk. Na mnohých fakultách a katedrách sa konajú stretnutia pedagógov a študentov, kde tieto dve strany navzájom diskutujú o tom, o čom by malo byť ich štúdium, ako možno lepšie študovať a ako možno lepšie učiť, ako spolu súvisí kvalita stredného školstva a kvalita vysokoškolského školstva. Mnohí pedagógovia pripravujú veľmi inovatívne kurzy, kde sa snažia prepájať problematiku histórie, problematiku literárnej vedy s tým, čo sa práve teraz deje okolo nás. Týchto podujatí sa dnes uskutočnilo vyše 20, čo je spolu viac, než bolo podujatí za pondelok aj utorok. Aj toto svedčí o tej nechabnúcej aktivite. Rád by som za Bratislavu povedal, že včera sa uskutočnilo veľké zhromaždenie akademickej obce Vysokej školy výtvarných umení, kde aj samotné vedenie vyjadrilo veľmi otvorenú podporu štrajku. Stretlo sa to s veľkou odozvou študentov Vysokej školy výtvarných umení, ktorí pripravujú rad akcií na budúci týždeň. Takže oplatí sa nájsť si čas, oplatí sa počítať s tým, že štrajk bude trvať ešte aj budúci týždeň. Študenti sa aktivizujú aj na iných univerzitách, v Košiciach, v Banskej Bystrici, aktivizujú sa na Univerzite Komenského, takže máme nádej, že téma štrajku a najmä všetky témy, ktoré sa týmto dostávajú na program, budú aj naďalej živé. Na univerzitách sa odohralo aj niekoľko verejných akcií, na ktoré mohla prísť aj verejnosť, učitelia, rodičia. Na Filozofickej fakulte do obeda v Bratislave sme mali diskusiu na tému, aký je dnes život učiteľa. V Žiline sa stretli učitelia a študenti vysokých a stredných škôl na tému, ako môžu vysoké školy pomáhať stredným školám. No a vrcholným stretnutím alebo vrcholným podujatím dnešného dňa, na ktorom sa zúčastnilo, tipujem tak medzi 250 až 300 účastníkov, bolo stretnutie vo veľkej aule Univerzity Komenského na Šafarikovom námestí, kde odzneli prednášky 4 profesorov Univerzity Komenského. Posledný z nich, docent, alebo teraz vlastne už profesor Martin Slobodník, vyzval prítomných aj akademických funkcionárov, aj študentov
aby sa nebáli, aby prejavili odvahu a aby prestali mlčať. Príďte prejaviť svoj názor a prestaňte mlčať zajtra na Hlavné námestie v Bratislave o 17:00, kde sa uskutoční veľká demonštrácia štrajkujúcich vysokoškolských pedagógov, študentov, učiteľov a verejnosti, ktorá nás podporuje.